Takže vás vítam pri zahájení pyrotechnickej sezóny a máme tu niečo. Nie sú to ani najslabšie, ani najsilnejšie veci zase. Tu sú ešte nejaké veci. Nejaké efektovky, tak pomaly si to budeme odpolovať. Sme tu na klasickom mieste, kde aj minulý rok. A môžeme pomaly začať. Petarda Pirát. Hej. Máme patálie s týmto. Či to vôbec vzlietne. A tak môžeme skúsiť dať jedno. Či to vzlietne. A keď nie, tak nie. Tak to som nečakal akože. Potom porovnáme s 2Gčkom. Takže domáca petarda, ale že fakt, že domáca, pretože aj zlož je domáca. Tak uvidíme. Fúha. Dobre. Dobre, takže Big Bang 2G. No mne príde, že tá domáca bola silnejšia. Dumbum P1. No môžeme si ju porovnať s Dumbum F3, lebo to sú veľmi totožné petardy. No, to bolo podľa mňa silnejšie. F3. Dolár. Také celkom podobné ako F3. Takže petarda Mini Blitz Rooms od Funke. Trošku slabšie ako tie F3. Mini Dumbum. To bolo silnejšie ako tá P14. Barbarossa. Ako pirát. Explosive 3. Silnejší. Škrtacia Dumbum F2. Tak keď ona vysíčala. Petarda Carbon. Trošku to bolo to zábleskové svetlo vidieť. Takýto starý 5-ranový pirát. Petardy Dragon Booms. To bolo silnejšie ako. Aj si nepamätám, že mali záblesky tie petardy. Takže šelený pirát. To je od Komety, hej? V pohode. Takže
FP3 New od Jorgene. Zvedavý, či buchne. To bolo... Však toto nemalo 1,8 či koľko gramu. To bolo také ako ten Dragon Booms. Ale aspoň, že buchol nejak predtým. Na Silvestra sme búchali 5 a 5 nevybuchlo. Takže starší, no. Aj, hej, starší trojranový pirát. Naraz buchlo, hneď. Čo tam máme ešte také? Ešte sú tam nejaké F2. Aj, nová Domboom F2. Divné knoty. No tak to nemal ani záblesk. Ten farebný knot ani to nebuchlo, iba to vysyčalo. Ešte tam sú F2, to môžeš zobrať, klasické. To sú ešte neotvorené? New. Dobrá petarda. Red Edition. O, ty kokos. No to oslepilo. Ledva to buchlo a ešte ako pirát to znelo. Stará TP2 Exploder 2. Máš kde utekať? Áno. Dobre. Rovno.